Tak čaute pri ďalšom videu. Dneska sme sa vybrali na také veľmi zaujímavé miesto. Tam úplne dozadu. Tu len natáčame, samozrejme tu je ešte hlboko zákaz, tu je ešte stále zimovisko do 1. júna, ale tam úplne vzadu, kam pôjdeme do sútoku, jak je Sáb, a tam ďalej, tam už je Dunaj číslo 2, 3, teraz neviem presne, asi 2 tuším, že Dunaj číslo 2, a tam je povolená, je to hraničná voda, tam je povolená celoročné prívlač, je 24-hodinový lov na rybku. Takže nejdeme chytať na rybku, ideme chytať na prívlač, tak narýchlo, na také 2 hodinky. Cieľová ryba bude ryba, asi si myslím, že tak asi najjednoduchšie by bolo boleňa chytať, bo tých je tu najviac a je to najmenej akože nejaké škodné sa do nich púšťať. Tak ideme vyskúšať tam dozadu, vyskúšame snáď asi nejakého boleníka, budem chytať na rotačku, woblerík, budem ťahať popri kraji, rýchlejší chod, čiže tým rýchlejším chodom chcem povedať to, že to väčšinou zobere boleň. Keď to rýchlejšie ťaháte a rýchlejšie pracujete s tým woblerom alebo s tou rotačkou, tak je to dosť také skôr na toho boleňa. Boleň je ale v pohode. Nepotrebujeme žiadnu inú rybu, nechcem vôbec celiť sumca, nechcem vôbec celiť zubača, vôbec šťuku, všetky tieto ryby teraz potrebujú kľud. Ale je to tam povolené, takže môžeme tam ísť chytať. Preto aj toto video má názov Kam teraz na ryby my prívlačiari. Nám stačí len močiť ten silón alebo nahadzovať, alebo nedaj Bože ešte niečo chytiť, je super. Takže podľa mňa je len to podstata toho celého, že prečo my to chceme a máme to radi. Že môžeme chytať tou technikou, nezabudneme, lebo ja fakt toľko mesiacov, keď človek nenahadzuje na prívlač, tak už naozaj zabudne, že jak sa nahadzuje, nemá tu presnosť a tak tréning je tréning. Ideme teda viac menej trénovať, takže držte palce, ideme tam dozadu. Zaujímavosť vám idem ukázať iba, že pozrite, kto to tu poznáte, že kde som, tak to je iný hardcore. Tam na druhej strane s člnmi. Tak to dúfam, že je nejaké cvičenie alebo čo, lebo s člnmi, čo tu robia jedne, že sa idú voziť, lebo tu sa ešte chytať ryby nesmie. No, možno je to nejaká kontrola alebo niečo, dúfam. Ale tuto je to rôzne. To môže byť barzo, pozrite. Neviem, toto asi bude blato totálka. No jasne, nejdem tam. Je to blato totálka, ale túto som ja ešte vyrastené takto, že vyrastené buriny nevidel. To znamená, že strašne dlhodobo sucho je. Tu býva bežne o trošku stupne hladina a tu je hneď voda, potiaľ to vidíte, že... Ale že tuto zrazu vyrastlo ešte a to už tu musí byť niekoľko mesiacov. Tak to som tu za roky, čo sem chodím, nevidel. Je pravda, že som z jary takto veľa nechodím, ale nevidel som tu ešte takto vyrastené. To je úplne blato, nedá sa potom chodiť, akože skúšal som do toho, to je hneď mäkké. Je to také bahnisté. No, toto je veľká zaujímavosť teraz pre mňa. Či sa to deje bežne, alebo len teraz sa to stalo, lebo asi dlhodobo je sucho, nepršalo naozaj dlho. Pôjdeme s touto rotačkou teraz. Som si ju zložil ja, akože že ručne robený je toto telíčko, ostatné komponenty sú kupované a zložil som si to. Tu je 50 fluorokarbon, je to naklimpované z toho dôvodu, že keby nejaká ryba, čo má väčšie zúbky, aby to hneď neostalo v papulke, len kvôli tomu. Lebo mi to potom odfankne, ja nebudem mať rotačku, ona bude mať piercing. Začnem tuto. Tu valí tú vodu, kamaráde, že nie bomby.
No, neviem, čo nemal záber. No, bol záber, bol len za tým išiel malý. Ešte túto to chcel dobrať pod nohami, som ho videl. To bolo presne to, čo som chcel. Boleníka obyčajného, žiadna vzácna ryba. No jasné, lebo šťuk... Je tam! Pekné bomby. Bo to bol ten istý, len sa otočil. Som mu to tam začal hádzať naspäť. Jaké pecky dáva chlapčisko. Ja mám podberačík. Kde si? Boleňátor na vlastnú rotačku. To je najlepšie k dve kombinácie. Dajte môj. Jasný. Krpec. To je ono. Koľký? Tretí náhod. Dobre, ale tak rotačka, to je presne to, že rotačka sa pekne bliští. Málo rybičiek je teraz ešte tak hladový. Boleník sa na to hneď uľakoval, ale rotačka funguje perfektne, no. To sa mi páči. Super. Ukážeme si ho. Tak, aký už krajší kus. A tak na tieto tu pomery, to tu bežná ryba. 70 sa tu dá bez problémov chytiť plus. Boleň. Krásny. Ukážeme si tu ho na pličinku, ukážeme si ho trošku lepšie. Budeme si jednu fotečku. Taký 60-ka boleník pekne na moju rotačku, ale najlepšia sranda bola, že na druhý náhod, alebo tretí max. Druhý, tretí náhod, čo som to nahodil, že či to dobre pracuje, aký je tu prúd. A v tom som zacítil mierny klepanček a hovorím, to nebola skala, to bola ryba. A pod nohami sa mi otočil, tak som to rýchlo hodil pred nos a hneď to zobral. Táto rotačka som páčila, pekný bojovník, tieto prúdne ryby, to sú fakt, že extrémy. Takže super. Ideme ho hneď pustiť a ešte jednu, keď chytíme jedného boleníka, bude úplne dobre. Takže za mňa super. Bam, bam, bilam, bam, bam. Toto je presne to, kde by sa tá ryba teoreticky mohla nejaká skrývať. Tu akože osobne by som aj feedroval. Tu len kúsok od brehu. To hádzať, jak vyviera tá voda, tam hodíme na mrenu. Tu musí ísť mrena. Toto je vyslovene taký úsek, že pozrite, ak sa tu rozbieha tá voda, vlny sa valí to keby vrelo. A keby to tu vrelo, a to podľa mňa väčšinou urobí mrene dobre. Mrena má rada takéto prúdy. Hodím všade len tak 5-10 krát, lebo tá ryba, keď tu je. Chceme do toho prúdu hodiť, že jak sa to tam točí, tak tam veľakrát zbierajú tie ryby. Lebo to niečo z toho dna zdvihne a tá ryba to tam zbiera. Či biela a potom tam nejaký dravec ju naháňa. To je taká symbióza celá. A je vidno, že koľko tých mušiek je nad hladinou. Že to musí zbierať nejaká ryba. Ako tu by sa ináč, keby ich to nesplachlo, tu by sa celkom dobre mali aj nejaké pstruhy. Stále studená voda, aj v lete sa tu málo dá kúpať, to je úplne ľadová voda. Silno tečúca, dosť prekysličená. By sa možno aj dalo. Najprv, aby sa mi to nezachytilo, ukážem vám, či to budete vedieť. Tuto predo mnou, jak je teraz špička vodice, tam je ten kameň veľký a za ním sa to takto točí, celé sa to tam v podstate zastavuje. Tam pri tom dne toho kameňa musí tá voda stáť a vracať tú rybu. Takže ona tam krásne vie stáť. Takto, tam presne, kde som to nahodil teraz. Osobne, keby tam stál nejaký boleň, tak už by to liskol. Ale on moc nestojí, on pláva. On moc málo kedy stojí, on väčšinou pomaličky pláva popri kraji, tak aby sa vedel rozbehnúť, ak zbadá niečo, že sa takto bliští. A je to ešte dokonca také rýchle. Tu kľudne môžete rýchlo ťahať na boleňa, môžete normálne, nie úplne, že jak majú, ale normálne, tak rýchlejšie sťahovať a vtedy človek cieľene v podstate skúša toho boleňa. Dole prúdom samozrejme musím ešte rýchlejšie trošku naviať, aby som mal kontakt s tou rotačkou a hlavne aby pracovala. No a keby trošičku rýchlejšie, jak ten prúd, o nejakých káňa. Čo to je, pustovka? Ona tam vyletel z nejakého hniezda, niečo má v ruke, či v ruke niečo má v pazúroch. Niečo vykradla, no. Nejaké hniezdo. No, skúšať ešte tuto vyššie. Tu
Tuto, jak sú tieto pár kameňov, jak sú tieto tištinky, tak tam je dosť možné, že bude sa skrývať nejaký dravec. Najlepšie Boleň. Môže toto už je také miesto, že kde by aj šťuka vedela stáť. Podľa mňa to je umelo celé vytvorené, podľa mňa tam niekto nahádzal na schvál tie kameň, aby vytvoril takýto vracák. Lebo to je taká tišinka fakt. Na to, že čo je pár metrov od toho úplný bordel, tak tá ryba má tu kde byť a má tu kde čakať. To sú také strategické miesta, no to človek musí mať roky skúsenosti už prívlačov a celkovo s lovom rýb, aby vedel, kde sú tie miesta, kde nahadzovať a kde nenahadzovať zbytočne. Niekedy samozrejme prekvapí aj hociaké miesto, ale toto je presný návod. Tu teraz, keď tej tišinke bude nejaká ryba, tak by to mala plesknúť. Keď tu je nejaký Boleň. Niečo sa mi zdalo, nejaký tieň, vyskúšam ešte raz. Zdalo sa mi nejaký tieň, aký by za tým sa myhol. Ešte do perka nahodíme. By sa vyhodila ryba. Kde to bolo? Je taká kľudnejšia už tá voda. Je tam. Pekne. Hovorím, že kľudnejšia voda, tam by mohla nejaká ryba byť. A pekne. Najprv to len tak drnkol. A on to pekne dobral. Ide hore prúdom. Pekne. Malý. To je Boleň. Boleníček. Takže ešte sa podarilo. Tu sa im to si viac počítam hore. To možno, že moc prudká voda a moc to rýchlo ťahám. A nestihnem to dobrať, ale neverím, že tu by sa im to páčilo a tam ne. Jasné môj. Taký menší. Športovec, silný športovec, silák. Silák, športovec. Dobre, môj pekne. Poď. Jasné. A podaril sa ešte jeden krásavec. Takýto, čo ja viem, do 50 cm tiež na moju rotačku. Takže to je základ, že som si to aj vyrobil, aj som niečo na to chytil.
Pekný ostrežik. Šťučku to vyplašilo, ale pekný ostrežik. Pekný bucol. Tak som to chcel tej šťučke potiahnuť pred noza a hneď taký ostrež dozadu, že bum, z tej hlbšej vody. Do toho šlahol jednu. Pekný. 20-tníček, ale hlavne zdravúčky, nedoštípaný od kormorana, od šťuk. Super rybka. Tak ostrežik, super. Super. Nie, do toho išiel. Ja chcel zatrpletať sa a hneď potom išiel. Krásavec. Malý ostrežik. Taká rotačka, samozrejme, že to je pre ňa topka. Ďalšia rybička. Belička. Neviem, takúto rotačku zoberieť není problém. Už viacej ich potom išlo, ale niekedy to netrafia. Keď trafí háčik, tak je tam hneď. Traja sa pobili o to. Jak ma tí patkani zbadajú, tak bude problém. No poď. Otvorka malička. Tak nášho zeleného tátoša ideme vrátiť naspäť do stajne a už nás tam čaká nové autíčko, trošku iný spaľovací systém, trošku iná prevodovka, už sa veľmi teším. Za chvíľku si ho ukážeme. Aby ste ľudia nezabudli, hlavne my rybári, že keď si chcete kúpiť hociktorý model Dacia, tak je dobré sa preukázať hlavne tým rybárskym lístkom, ono tu urobí dosť veľa peňazí. Alebo ľudia, ktorí nie ste rybári a chcete si kúpiť Daciu, nejak Duster, Bigster, tak úplne vážne vám odporúčam, vybavte si rybársky lístok a máte to veľmi veľa peňazí. Není to naozaj málo, celý ten lístok sa vám vráti naspäť a minimálne pol roka budete mať zadarmo pohonné hmoty. Tak naozaj sa to oplatí sa na toto pozrieť a po prípade si založiť rybársky lístok. A hlavne vy, čo máte rybársky lístok, nepremrhať tú šancu a kúpiť si auto so zľavou. Naozaj. No a dorazil som. Sme na rybníku Modlatín, v Hornej Maríkovej. Ideme vyskúšať dneska Trout Delirium Cup. Chalani sú už tu po včerajšku, trošku asi zlomení, ja som bol v robote, takže som sa tomu našťastie vyhol, ináč by som bol určite teraz dolámaný, nič by som nezvládal. Ideme tuto chytať na tomto fajnovom, ináč aké toto je malebné, že? Teraz jak za mnou tam svítá na tie hory, jak svítá to slnko. Je to tu naozaj krásne, ešte úplne bez vetrie. Stupne sú len 3, takže 3 stupne mi ukázalo, takže som zvedavý, že aká bude aktivita, ale ryba sa tu ukazuje brutálne, lebo je čerstvo nasadená. Tak uvidíme, aký budeme mať začiatok pretekov a celkovo, jak sa mi podarí umiestniť. Bude to tu taká osádka všeho chuť, aj nejakí profesionáli, aj nejakí začiatočníci ako ja a podobne. Takže uvidíme, jak sa umiestním a budeme sa to snažiť nejak natočiť a hlavne vám to nejak sprostredkovať tak, aby ste mali z toho čo najlepší zážitok. Tak poďme na to. Toto možné.
Jasné, že to zežral scéner. No, hneď dám coffee milk. Nekoľko z plandavku ani húbi. Ale že ani necuknú. Toto. Ježiš, si nehal uvoľnenú sívku zbytočne. Ryba. Ešte pridopadem. Ryba. Keď to dá, tak pustím. Keď bude ich dosť. Peťo, biely červík. Dal som magota radšej. Skúšal som plandavku a ten magot hneď. No, toto bude ono. To bude ono. Teraz ťa. Magot alebo také niečo to oni to povedú, jak volá, jak vidí. Aha. Dobre, teraz to musím týmto tlačiť a hotovo. A potom pomaličky, vieš, že navíjam. Ja viem, jasne. Niekedy aj proste to, jak to padá. Áno, presne. Treba nechať potupadnúť a potom pekne, pomaličky nemeniť nejaký pohyb veľký. Kofi jedine. A kúrnik, keby som rýchlejšie, musím ťa dať do pucu. Ťa dobehnem, neboj sa, počkaj. Ja zežral mi magota, práve. Neboj sa, ťa ešte rýchlo dobehnem. 7, máš? Jaj, poďme rýchlo. To bol práve ten náhod. To bol ten správny náhod. Alebo ryba 100%. A túto pred nami sa vyhadzujú, ja ich vidím, no kovarežečkami ich vidím. Jak sú na hladine, krásne. Buffalo pôjde. No poď. Keď nechytáte, tak dajte buffalo. Pôjde na 100%. Škoda, no, že som nemal tu aj nejaký tréning. Tak 8 záberov tohto partanta a teraz tu máte gol. Chlape, ale teraz akože poviem to číslo, ale to budeš úplne že minus. Aká veľká do ryti. Ježiš, má niečo veľké asi. Kokos. Ježiš, to je... Nebojuje jak proti, nie to chalám. Aha, pozor, čo robí. Dobre, rád.
No a ide na body. Nepustíme ho my nikam. Jeden. Si konečne tu pod nás. Dajte sa vy všetci a potom sa dáme s vami aj Tomáš, mal som vlastné.